Na úpetí Malej Fatry, medzi zelenými lesmi a kryštáľovo čistými potokmi, sa týčia dva majestátne vrchy, Veľký Rozsutec a Malý Rozsutec. Podľa starých slovenských povestí tieto vrchy kedysi strážili veľké poklady a chránili ich pred zlomyselnými bytosťami lesa. Malý Rozsutec, menší a skromnejší, sa považoval za brata Veľkého Rozsudca. Spolu stáli pevne, bok po boku, a ich vrcholy sa týčili do oblakov ako strážcovia krás slovenskej krajiny. Legenda hovorí, že na tieto vrchy prichádzali aj samotní bohovia, aby sa obzreli na zem a strážili pokoj. Ich prítomnosť však zostala ukrytá v hmlách a zvukoch lesa, čo dodnes naplňa toto miesto tajomstvom. Dnes môžete stáť na ich vrchole a s obdivom sa pozerať na okolitú krajinu, ktorá sa pred vami rozprestiera ako zázrak prírody. Ak túžite zažiť tento pocit na vlastné oči, navštívte Veľký a Malý Rozsutec a nechaj sa uniesť ich atmosférou. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.